Ahojte priatelia, moje meno je Vierka 16 a ja vás vítam u ďalšieho videa. V tomto videu si porozprávame niečo o alkoholoch. Alkoholy všetci dobre poznáte, pretože ich pijete. Alkoholy z chemického hľadiska patria medzi hydroxyzlúčeniny alebo uhlovodiky vo všeobecnosti. Majú charakteristickú hydroxylovú skupinu. Poznáme také tri základné alkoholy a to je metanol, etanol a glycerol. Práve tieto tri ste mali kdesi na základnej škole stretnúť. My sa však pozrieme na zubok práve. Takže etanol vzniká kvasením jednoduchých sacharidov a preto sa nachádza aj v našom organizme. Toto kvasenie sa nazýva etanolové kvasenie a preto náš organizmus prirodzene obsahuje niekoľko veľmi málo etanolu v našom organizme. Ináč sa etanol používa napríklad aj v takej obyčajnej alpe, ktorú používame aj my, v čistiacom prostriedku okena, samozrejme na výrobu alkoholických nápojov, ktoré poznáte pod pojmami slivka, hruška, whisky, jablko. My používame práve alpu, v ktorej sa nachádza etanol. Teraz obyčajný bavlnený servintok si namočíme. Podstatné je ho namočiť úplne celý, aby nezostali suché miesta. Pretože keby zostali suché miesta, tak podpalíme všetko naokolo. A práve tým, že to namočíme, tak to nepodpálime. Etanol sa používa napríklad aj v Južnej Amerike do aut ako biopalivo, alebo do rakiet ho používajú. A takisto sa používa aj v lekárskej medicíne, v jodových tinktúrach. Takže ideme na to. Takže priatelia, ideme na to. Ideme vlastne dokázať to, že pary etanolu horia. Máme namočenú vreckovku v alpe a ideme... A už to predsa bude len horeť. Priatelia, vidíte momentálne, že pary etanolu horia. Charakteristické pre etanol je práve ten bledomodrý plameň, ktorý vidíte. Toto je vlastne chemický dej, ktorý prebieha, volá sa horenie, kedy vydáva výrazné teplo, naozaj mi teplo bolo, preto som mala aj krátky rukav, a teplo a svetlo plameňa. Takže dokázali sme týmto, že etanol a jeho pary horia charakteristickým bledomodrým plameňom. Práve tento efekt používajú všetci kuchári na flambovanie ovocia, mäsa alebo všelijakých tých zaujímavých jedál, ktoré vám potom naservírujú. Priatelia, vidíte, že vreckovka zostala úplne celá. Takže priatelia, videli sme horenie etanolu, alebo respektíve konkrétnejšie horenie pár etanolu. Týmto pokusom sme dokázali to, že etanol je bezchvarebná kvapalina, ktorá horí, nachádza sa v alpe aj v mnohých iných ďalších veciach. Pre istotu toto neskúšajte doma, ak chcete, tak vyskúšajte doma, ale naozaj dodržujte bezpečnostné pokyny. Pre ďalšie informácie k tomuto pokusu, ale aj k ostatným veciam určite navštívte môj blog, jeho link nájdete v popise tohoto videa. To je do mňa všetko a ja sa teším na ďalšie videá.